bežnej optike vám povedia, aké dioptrie potrebujete, ale my v Progress očnej optike vám presne povieme, čo sa deje s vašim zrakom, ale hlavne aj to, čo s tým urobíme. Využívame najmodernejšiu technológiu, ktorá robí zásadný rozdiel v meraní, a to je prístroj Topcon Maja. Toto zariadenie je váš digitálny strážca zraku, s ktorým vidíme pod povrch a prináša revolučnú presnosť pre každú generáciu. U detí nekompromisne sleduje axiálnu dĺžku oka, čo je kľúčový anatomický parameter. Je to najlepšia zbraň na zastavenie progresie krátkozrakosti a zároveň chráni zrak pred rizikami v dospelosti. Maja je komplexná ochrana ako u detí, tak aj u dospelých. Okrem axiálnej biometrie poskytuje detailnú topografiu rohovky a kompletnú analýzu suchého oka bez použitia fluorescentu. Vďaka tomu získate špičkovú kontrolu pre celé spektrum zrakových problémov, od myopie a keratokonusu až po komfort každodenného videnia. Kým inde len korigujú, my skutočne chránime. Sme jediná očná optika s prístrojom Topcon Maja v celom regióne. Zároveň spolupracujeme s očnou ambulanciou pani doktorky Lisnerovej. Nerobte preto kompromisy so svojím zrakom a objednajte sa v Progress očnej optike na diagnostiku.